Nedeľné debaty potvrdili, kto je tu skutočný fašista. Dnešné televízne debaty naplno potvrdili 3 veci, že na Roberta Fica nikto nemá, že moderátori na Slovensku sú čistá katastrofa a že ak je tu niekto extrém a konšpirátor, tak je to Jaroslav Naď. Za posledný týždeň sa prevalilo, že dve lesby tu zneužívajú súdnu moc, NAKA zastrašuje opozíciu, prebehol pokus o štátny prevrat. Skrátka, Čaputovej PS sa utrhlo z reťaze. A Dürer z TA3 sa veselo spýta, prečo sa na tlačovkách tento týždeň nevenujeme sociálnym veciam, že by preto, že nám zatkli Tibora Gašpara. Že by preto, že sa správajú ako fašisti, to nestačí? Richard Budíček. 3 roky chalíme nápady, ako pomôcť ľuďom, riešime zdražovanie, hypotéky, dôchodky, rodiny, slobodu, mier. Lebo 3 roky tu ľudí gniavili dvaja psychopaty, Matovič a Sulík. Za asistencie extrémistov z PS. Ale Slovenska sa chce zmocniť fašistické gestapo na čele s Čaputovou, Lipšikom a Hamranom, tak nám láskavo dovoľte, pán Dürer, riešiť aj záchranu demokracie. Robert Fico to dnes povedal jasne. Je tu obrovská hrozba manipulácie volieb v prospech PS. Ľudia majú vážne obavy, že ESET, ktorý bol medzinárodne obviňovaný zo spolupráce s americkými tajnými službami, môže zmanipulovať voľby. Milionári z ESETu financovali Čaputovú, Vala aj PS. Vlastnia aj denník N, čiže aj Tódovú, ktorá dnes zo Záleskej Nohavičiek ovplyvňuje rozhodnutia súdov. Okolo PS sa motá aj Hamran, tiež človek ESETu. To všetko sú náhody, ľudia majú právo na obavy a my musíme čeliť najväčšiemu riziku z možnej manipulácie volieb od roku 93. A Dürer zadrie, že na čo nadmieru kontrolovať spočítavanie hlasov, on sa dočista pomiatol. Liberálom už prekáža aj to, že chceme demokratickú kontrolu, aby nedošlo k manipulácii volieb. To len dokazuje, že sa tu chystá niečo veľké. Chcú ukradnúť voľby. A my urobíme všetko preto, aby sme ich zastavili. Dnes sa jasne ukázalo, že čurilovské zákroky na šéfa SÍS aj NBÚ boli len politické divadlo. Rovnako ako zadržanie nášho Tibora Gašpara. Všetci sú už na slobode. 6 týždňov pred voľbami sa to nedá vysvetliť inak ako pokus o štátny prevrat a nehanebný útok na opozíciu. Potvrdil to aj Boris Kollár, ktorý nemá s opozíciou nič spoločné. Toto pesesákom strašne, ale že strašne nevyšlo. Na RTVS Robo Kaliňák aj Erik Tomáš povedali kopu správnych ľavicových vecí. Úplne by ale stačilo, keby Erik povedal jednu: áno, naša prvá voľba pre koalíciu bude Smer. Toto by úplne stačilo. Nič iné ľudia nechcú počuť. Kým toto kolegovia z Hlasu nepovedia, ich prepad sa nezastaví. Ľudia sa desia liberálnej koalície alebo akejkoľvek spolupráce s tými, čo tu za 3 roky zničili Slovensko, a boja sa, že Pele zradí. Sladké rečičky Hlasu nepomôžu, kým sa nepovie to hlavné. Pôjdeme do vlády s Robertom Ficom a nie s dúhovým extrémom. Však sa už konečne vymačknite. Len taká malá politologická rada. V dobrom. Na Markíze Kovačič predstavil hudobnú tvorbu poslanca republiky Ondreja Ďuricu. Chvíľkami som myslel, že pozerám triangel. Bolo to trápne a vôbec to nepomohlo. Ak niekto v tej relácii vyznel ako fašista, bol to Naď. Zúrivý, hysterický klamár a vojnový štváč. Ale za to exemplárny, užitočný idiot. 3% demokratov budú progresívcom chýbať. Thank you, Jaro, kam môžeme poslať bombonieru? Smer má podľa Fokusu 20%. Rastieme. A čím viac budú do nás kopať, tým viac budeme. Pretože už celé Slovensko vidí, že Robertovi Ficovi nikto z tých neoliberálnych červíčkov nesiaha ani po členky.